Bývalý prezident Kiska stojí pred súdom, ale tvrdí, že by tam mal stáť Robert Fico a Robert Kaliňák. Oboch menovaných kritizoval za drancovanie armády aj bývalý minister obrany Jaroslav Naď. Špičky Smeru Kiskovi odkazujú, že je daňový podvodník a Naďovi, že znížil obrany schopnosť Slovenska na minimum. Kde je pravda? Posúďte sami. Z dnešnej diskusie medzi Robertom Kaliňákom a Jaroslavom Naďom. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Na okresnom súde v Poprade sa začal proces s obžalovaným ex-prezidentom Andrejom Kiskom aj konateľom jeho spoločnosti KTAK Eduardom Kučkovským. Prokurátor podal na súd obžalobu pre pokračovací zločin daňového podvodu. Ex-prezident si podľa prokurátora neoprávnene uplatnil nárok na vrátenie nadmerného odpočtu v celkovej sume viac ako 155 000 eur. Ide o kauzu, v ktorej si spoločnosť zaúčtovala náklady spojené s propagáciou Andreja Kisku pred prezidentskými voľbami. Spis má 17 zväzkov a bezmála 6000 strán. Hneď v úvode Andrej Kiska odmietol ponuku na konanie o vine a treste, tvrdiac, že je nevinný. Dnes na súde by mali sedieť Fico, Gašpar, Kaliňák a všetci ostatní mafiáni, ktorí riadili našu krajinu, ktorí zneužívali svoju politickú moc, ktorí zinscenovali aj túto špinavú a škaredú hru. Obžaloba tvrdí, že Andrej Kiska zahrnul do účtovníctva svojej firmy doklady, ktoré nesúviseli s predmetom činnosti spoločnosti, ale slúžili ako výdavky na predvolebnú kampaň pred prezidentskými voľbami. Obhajoba hlása pravý opak. Išlo podľa nej o náklady na marketing tváre rodinej firmy. Bol síce netradičnou, ale predsa len reklamou, ktorá mala viesť k zvýšeniu obratu firmy. V roku 2013 Andrej Kiska dostal za jednu prednášku 250 eur. Po skončení prezidentského mandátu prednáša v priemere za 5000. Žiadny podvod sa nestal, lebo nikto nebol uvedený do omylu. Nič v tých faktúrach sú všetky čísla sú reálne, zodpovedajú tomu, čo naozaj bolo dodané, za koľko to bolo dodané. Rozruch na pojednávaní spôsobil emeritný sudca Štefan Harabin. Počas výpovede konateľa KTAG Eduarda Kučkovského začal kričať, že istá osoba z pojednávacej miestnosti posiela správy ex-prezidentovi Kiskovi, čakajúcemu na svoju výpoveď na chodbe. Advokát Peter Kubina požiadal o vykázanie Harabina, ku ktorému však napokon nedošlo. Pánovi Kiskovi som pred 7 rokmi povedal, že je to daňový kriminálnik. A dnes aj podaná obžaloba, aj vyjadrenia advokátov len potvrdzujú moje slova. Kiska tvrdí, že každý investovaný náklad zvyšoval zároveň aj hodnotu jeho prednášok. Aj vďaka tomu dostáva dnes lukratívne ponuky. Napríklad pred týždňom podľa jeho vlastných slov prednášal v Paríži za 10 000 eur. To, že dnes čelí súdnej žalobe, pripisuje politickej pomste. Pokyn bol jasný. Ak menujem Fica za predsedu Ústavného súdu, nič sa nestane. Štvrtkové pojednávanie trvalo 7,5 hodiny. Súd s ex-prezidentom bude pokračovať v piatok, na to čítaním listinných dôkazov. Jozef Slivenský, Teatri. Dámy a páni, dovolte mi, aby som v Téme dňa dnes večera privítal dvoch hostí, dvoch bývalých ministrov. Jaroslava Naďa, bývalého ministra obrany, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. A Roberta Kaliňáka, bývalého ministra vnútra, dobrý večer. Dobrý večer, prajem a ďakujem za pozvanie. Ja vám, páni, ďakujem za to, že ste pozvanie dnes večer prijali. Našli si čas najmä pre našich divákov. Témy sú pomerne jasné a závažné. Zaradili sme sa medzi pomerne málo krajín vo svete, kde pred súdom stojí bývalý prezident. Ten vám, pán Kaliňák, odkázal, že by ste tam mali stať vy. Budete vypovedať o tom, ako sa dokumenty z finančnej správy dostali ku kriminálníkovi Rajeckému a vlastne odštartovali tú celú záležitosť a kauzu? No, predovšetkým treba povedať, že to, čo povedal v tom príspevku pán Kiska, vyznieva naozaj veľmi humorne vo svetle faktov. On, keď bol pristihnutý príčine, tak v zásade začal tvrdiť, že to je všetko naša práca, avšak dnes sa medzičasom priznal asi k 13. daňovým podvodom a využil oprávnenie stresného zákona tzv. Účinnej lútosti, takže za skrátenie dane v tejto chvíli stíhaný nie je, pretože sa priznal, doplatil, ale len časť. Až po zverejnení tých dokumentov na internete doplatil tú zvyšnú časť a priznal sa v ďalších na tých svojich prípadoch skrátenia daní. Toto je však iný prípad. Toto je prípad DPH a skrátenie DPH. On totiž to tam niekde tvrdil, že predával svoje knihy, pričom ich rozdával počas volebnej kampane a navýšil si tým pádom nezákonne náklady na volebnú kampaňu takmer 1 000 000 eur.
A toto je len taká malá časť toho celého výseku jeho daňového podvodníctva v podobe tej DPH-čky. No vráťme sa k tej časti, keď ste povedali, že keď boli zverejnené ďalšie dokumenty z finančnej správy, ako sa dostali k pánovi Rajeckému? Ja myslím, ten Raj vypovedal, že ste mu ich dali vy a že ste to celé riadili. Veď ma môžete nehať dohovoriť, pretože tu ste pustili nejakú vec, kde ma niekto z niečo obvinil, takže na to zareagujem. A pán Kiska tvrdí, že by som tam mal stať ja, pán Fico a pán Gašpar. No ale nie, my sme dane kradli, pán Kiska kradal dane. A keď ani táto vláda nebola schopná zariadiť, že sa to zastavilo, pretože to malo byť zinscenované, tak zjavne to zinscenované nie je. A ten hlavný dôkaz je v jednej veci. Počas prezidentovania policajného zboru pánom Tiborom Gašparom, ja som bol vtedy minister vnútra, Robert Fico bol predsedom vlády, bolo toto konanie zastavené. Až my sme v roku 2018 odišli, aj Robert Fico z funkcie, aj ja som odišiel z funkcie, aj Tibor Gašpar odišiel z funkcie, tak po nejakom čase sa, na základe nejakých nových skutočností, sa obnovilo trestné konanie, ktorému pán Kiska čeli dnes. Dobre. Takže aby bolo, teda to je ale najzásadnejšie, pretože my sme boli obvinení, že sme niečo zinscenovali, pričom fakticky, ja vám tú otázku odpoviem, nebojte sa, pričom fakticky platí, že počas nášho mandátu jeho stíhanie bolo zastavené, a potom, čo sme odišli, bolo obnovené, takže s nami to teda naozaj nemá nič. On to dával práve do tej súvislosti problém s pánom Rajeckým, že teda vy ste organizovali únik tých dokumentov. A teraz, čo sa týka pána Rajeckého. Pán Rajecký jasne vypovedal viackrát, že to dostal poštou. Až potom, keď vlastne ho preparovali vo väzbe, že však povedz na niekoho iného, pustíme ťa, tak teda povedal na nás, že teda, neviem, nejakým spôsobom sa to k nemu dostalo a teda, že my sme na to tlačili. No a na základe tej výpovede začala kauza Súmrak. Akurát, že keď zisťovali tú kauzu Súmrak, tak vlastne sa zistilo, že tie dokumenty neunikli z finančnej správy, že neunikli ani z policajného zboru a teda, že vlastne nevedia presne, ako unikli odkiaľ, pretože jediná možnosť, ako mohli uniknúť, boli z firmy pána Kisku. Čiže odkiaľ ich pán Rajecký... Ale pán Rajecký vypovedal tak, ako vypovedal. Len to konkrétne sa vylúčilo, pán reaktor. To, že kajúcni klame, to tu sme to už počuli tisíckrát. Dobre. Ale žiadny fakt to nepotvrdil. Naopak všetky fakty po prešetrovaní toho, že akým spôsobom sa hýbalo, potvrdila kontrola, logi do počítačov. Samozrejme, že nie som sa s tým v živote nestretol. A čo je najpodstatnejšie, že všetky prešetrenia, či už to boli informačných systémov alebo spisových materiálov, potvrdili, že ten spis alebo to, čo bolo zverejnené, to nemá v rukách ani ja, ani pán Gašpar, ani pán Fico, ani nejakým spôsobom to neodišlo zo štátnych orgánov. A teda jediná cesta je proste buď firma pána Kisku alebo niekoho iného, že to muselo odísť z jeho fyzického spisu. Dobre, no tak sám na seba by asi takéto veci nezverejňoval. Má svojich zamestnancov, má ľudí, ktorí mohli byť nespokojní s tým, že pracujú vo firme, ktorá kradne dane. Pán Naď, na druhej strane dnes sme mali možnosť sledovať aj priebeh toho konania s pánom Andrejom Kiskom, ale aj s pánom Kučkovským, ktorý bol konateľom tej danej firmy KTAG. Tam napríklad nevedeli dnes vysvetliť, ako sa do účtovníctva firmy dostala napríklad faktúra za prieskum verejnej mienky. Nie už teda pán Kiska tvrdí o tých knihách čokoľvek, ale prieskum verejnej mienky asi naozaj nie je predmetom činnosti tejto firmy. Napriek tomu tam taká faktúra bola. Keď sa na to pýtali konateľa Kučkovského, povedal, nech sa opýtajú Andreja Kisku. No, to je veľmi správna odpoveď. Opýtajte sa Andreja Kisku. Ja nie som ani jeho obhajca, ani nie sme z rovnakej strany, ani som sem neprišiel pána Kisku obhajovať. Pán Kiska je na súde a súd nech rozhodne, však o tom je spravodlivosť. Skôr ma zaujala veta, ktorú povedal pán Kaliňák, že ani táto vláda, mysliať na vládu asi Eduarda Hegera alebo Igora Matoviča, mala zariadiť, bolo zastavené trestné konanie. No to je váš svet, pán Kaliňák. Vy, keď ste boli vo vláde, tak vaša vláda ovplyvňovala súdy. Ešte však ančohentizmus, však poďte k veci. Prosím vás, však ale vy mi neskáčte. Ešte sme len začali rozprávať, ale mi skočíte do reči, pán Kaliňák. Však kľud, preboha živého. Nechajte ma. Ja som vás, normálne som vás tu počúval. Dobre, 3 minúty. Vy ste tu hovorili klamstva, alebo vy ste jeden z podozrivých a preto môžete používať akékoľvek na svoju obhajobu. Všetky sú fakty. Ale tak ešte raz. Aké klamstvo? Proste jedno klamstvo. Dobre, povedzte jedno klamstvo. Pán Kaliňák, skákať. Dovoľte mi, prosím vás, hovoriť. Pán Kaliňák, slušne, však slušne. Pán Naď dokončí, nech sa tak, páči. Ďakujem pekne. Čiže poprvé, ako ste mohli vôbec povedať, že naša vláda mala ovplyvňovať súd, aby to nejakým spôsobom, alebo orgány činné v trestnom konaní, aby to nejako zastavili? To je váš svet. Druhá vec je tá, že predsa tam sú jasné výpovede, či ide o výpoveď pána Imreceho alebo ďalších, že Erik Tomáš do toho bol zapojený, že sa vyťahovali veci z finančnej správy. Vy hovoríte, že to tak nie je. Sú tam výpovede ľudí, ktorí do toho boli zapojení, že to tak je. Ďalej hovoríte, že to v žiadnom prípade nemohlo uniknúť z finančnej správy. Ale ľudia, ktorí vtedy boli na
A vaši nominanti, mimochodom pán Imrece, váš nominant, dokonca možno, že aj váš osobný priateľ, hovorí o to, že jednoducho on ako šéf finančnej správy vie, že tie informácie išli znútra finančnej správy. Tak ako vy môžete povedať, že to tak nie je? To je pre mňa nepochopiteľná vec. No a potom je tam samozrejme ten aspekt, o ktorom hovorili dnes. Ja som teda iba to čítal v médiách. Ja nie som ani právnik ako pán Kaliňák, ani obhajca, ani nič. A opakujem, nie som do toho zapojený. Ale dovolím si povedať to, že každý, kto podniká na Slovensku, tak vždy príde do nejakého kontaktu s daňovým úradom, že či tam je správne niečo dané alebo nie. Ale ja sa pýtam, či tu je taký prípad vôbec v histórii Slovenskej republiky, že by bol niekto kvôli tomu súdený. Podľa vyjadrenia právnika pána Kisku je to prvý prípad v histórii. Ja neviem, ale ak to tak je, tak je to viac ako zaujímavé. A potom sa pýtam, neviem, možno, že čak, treba sa na to popýtať. Je to zaujímavé, pretože koľko tu máme prezidentských kandidátov, ktorí takto nakladajú s nákladmi na kampáne. Dnes sme napríklad videli hneď dvoch prezidentov na tej, bol tam aj pán prezident Harabín opakovaný. Čiže tých prezidentov tam bolo viac ako dosť. Ale čo je podstatné, je tá základná informácia, a to je to, že svedkovia hovoria, pán Kaliňák. Svedkovia hovoria, že Robert Fico povedal Kiskovi, že ak ho vymenuje za predsedu Ústavného súdu, táto vec pôjde preč. Nehovorí to len Kiska. Hovoria to prítomní svedkovia, ktorí boli pri tom stretnutí. A toto je podstatná vec, že presne sa vraciam k tomu začiatku, čo vy ste povedali, že táto vláda to mala zmiesť pod koberec, lebo tak ste to robievali vy. A vlastne sa to potvrdzuje, že keby bol vymenoval toho Fica za šéfa Ústavného súdu, tak by ste to boli zametli pod koberec. Však nech to prejedná súd, nech súd rozhodne a ako rozhodne, tak to treba rešpektovať. Dobre, ale tam potom, ak súd rozhodne, treba to rešpektovať so všetkými náležitostiami, ktoré to má, aj keď to bude negatívne voči Andrejovi Kiskovi. Ale samozrejme, okay, že dobre, bez pochyby. Môžeme jednu krátku reakciu. Nech sa páči, samozrejme. Pán Naď, toto je váš problém, že ja som tu hovoril fakty. Fakty, ktoré sú potvrdené zo zápisníc, ktoré sú potvrdené z vyšetrovania. Najvyšší súd povedal, že som bol nezákonne väzobne stíhaný a že som bol nezákonne obžalovaný. Prosím, nerozprávajte veci. Tie nezákonné konania vychádzajú z toho, že žiadny zo svedkov nepovedal, že nejaké materiály vynášal. Imrece potvrdil, že nikdy žiadny daňový spis KTAG nevyniesol, ani že na žiadnom rokovaní o spise KTAG nebol a také nebolo. Čiže to hovorí sám Imrece, veď na konci dňa bolo to aj na nahrávke. Druhý svedok, pán Mako, tvrdí to isté. On žiadne informácie z daňovej správy o Kiskovi nevyniesol a žiadny spis mu nedal. Vyhovárali sa vtedy na začiatku jeden a druhého. Faktom zostáva, že keď to nevyniesol ani jeden z tých, ktorí to tvrdia, vyšetrovanie forenzné potvrdilo, že vlastne ani z počítačových systémov to nevyšlo, ani to nebolo zo žiadneho ich spisu, ani z policajného, ako dokonca niekto tvrdil, že to malo byť v nejakom policajnom spise. Tak toto potvrdilo, že tie dokumenty nikdy neprišli do styku s nami alebo do našej blízkosti alebo k ľudí, ktorí sú toho súčasťou. Čiže toto sú fakty a tie sú spise. Práve preto najvyšší súd takto rozhodol, pán Naď. Tak rešpektujte rozhodnutie najvyššieho súdu. Ja rešpektujem to. A druhá vec je, že žiadni svedkovia takisto nehovoria, že by Robert Fico chcel niečo takéto za niečo vymeniť. To je samozrejme nezmysel a Kisko vymysel pre jeho, to nehovorí samozrejme pán Rajecký, lebo to by musel spolupracovať s pánom Kiskom, čo pán Kiska popiera. To nie je pravda. Oni vypovedali oficiálne pred súdom viackrát, že nikdy také od nikoho nedostali. Až na nátlak, že ho za to pustia z väzby, povedal, že od pána Bodora. No len problém je to, že sa to nejako nevedelo dostať k pánovi Bodorovi, pretože všetci svedkovia povedali, že nikdy to nikto, žiadna daňová správa pánovi Bodorovi nedale a už ani minie. To znamená, nebudem to komplikovať. Faktom je, že taký svedok neexistuje. A čo je podstatné? Keď odišiel Robert Fico z funkcie predsedu vlády, ja z funkcie ministra vnútra a Tibor Gašpar z funkcie prezidenta policajného zboru, jak by sme to mohli zariadiť? To znamená, že ani tak sa to nedalo, tak ako ste to vy nevedeli zariadiť, tak sme to nevedeli zariadiť ani my. Pán Kaliňák, ja hovorím, že ja som čo povedal, sa týka tej poruky od Roberta Fica, to teraz bolo pomerne závažné. A je pravda, že Robert Fico bol ochotný upratať túto kauzu za funkciu predsedu Ústavného súdu? To určite nie je pravda, lebo by to ani nemal ako upratať. Tak ako teraz pán Naď povedal, že sa to nedá upratať, pretože do toho vláda nezasahuje, samozrejme sa nedala. Navyše už nebol ani premiér, ani minister vnútra. Všetky tie obvinenia sú len na zakrytie jeho vlastných problémov. Povedal pred svedkami, pán Fico. Samozrejme, že to povedal pred svedkami, ten svedok to predsa aj vypovedal. Hej, a ktorý napríklad? No však predsa to bol osobný poradca pána Kisku, ktorý bol prítomný na tom stretnutí. No, nebudem hovoriť jeho meno, jasne. Ale vy ste tam neboli, ale on tam bol. No, a on povedal, ja že to povedal v jeho prítomnosti. Že žiadnu takú vec určite nemohol povedať. No tak vy hovoríte, ako, lebo vám to Fico povedal. V tom čase ani pán Kiska obvinený nebol. Je to proste nezmysel. No nebol, lebo povedal, že bude obvinený. Že je to nezmysel. Že to nezmysel. Rovnako tak, ako som povedal, keď sme boli vo funkcii, tak sme konanie proti pánovi Kiskovi, nie my, ale polícia, to konanie zastavila. Tak keby sme mali taký záujem,
na tom, aby sme vydierali pána Kisku, tak predsa to mohlo pokračovať? Na čo by sa to zastavovalo? Čo je to za nezmysel? Je to absolútne absurdné. Celý čas sme tu absurdne obviňovaní. Jednak samozrejme 30 miliárd, neviem koľko kde, malo všetko ukradnúť. A skončilo to pri tom, že sme boli trestne stíhaní preto, lebo sme na tlačovke povedali, že pán Kiska je daňový podvodník. A ukazuje sa, že je, lebo sa priznal. Toto ešte nie je rozhodnuté. Tu o ňom platí prezumcia neviny. I keď samozrejme, ako on sa priznal teraz... k daňovému podvodu? Áno, samozrejme. K daňovému podvodu. Vy skráteniu daň. Sú dva trestné činy. Daňový podvod, to je DPH, a skrátenie dane, to je Čiže on sa priznal k tomu trestnému činu. Áno, čiže vy to hovoríte verejne, že pán Kiska sa priznal k trestnému činu. Áno, 13 krát. To je výborné. On mal totiž to 13 prípadov. Ktorá urobil tie opravné daňové priznania. To je technikália daňová. On sa nepriznal k žiadnemu trestnému činu. A pán Kaliňák, vy ste právnik. Vy ste právnik, vy musíte vážiť slova. Vy ste tu povedali, že prezident... Nebuďte odborník na všetko. Ja som hovoril, teraz ste mi skočili do reči. Ešte raz. Však sú dvakrát ste skončili už. Čiže 13 krát bolo začaté trestné stíhanie o veci skrátenia dane. Pán Kiska doplnil, pretože on totiž to prvýkrát asi v dvoch prípadoch doplatil daň, ako vy hovoríte, opravné. Prišli mu na kontrolu, urobil opravné. A len dvakrát. Ale v ostatných 13 prípadoch to neurobil. Až potom sa to zverejnilo, tak samozrejme začali ho stíhať, že tak ako halo, raz sme vás upozornili, prečo ste to neurobili, tú istú chybu ste neopravili všade. Tak narýchlo urobil účinnú lútosť a v rámci účinnej lútosti, ktorá je podľa trestného poriadku, vlastne likviduje trestnosť toho trestného činu, tak tam sa musíte priznať a olutovať trestný čin. Takže ste sa priznali k skráteniu dane a olutovali trestný čin, takže ste daňový podvodník. Pán Kaliňák, neľutujete trestný čin, vy ľutujete to, že ste trestný zákon o účinnej lútosti. Že ste urobili chybu pri daňovom priznaní, mimochodom, ja neviem, vy ste podnikali celé roky, vy chcete povedať, že ani jedenkrát ste nemuseli robiť opravné daňové priznanie, hej? Ale samozrejme. No tak potom? Ale to robil predsa každý, lenže no, to nie je skrátenie dane. To nie je skrátenie dane. Dobre. Keď si dáte neoprávnené náklady vo výške milióna, prepáčte, vo výške milióna eur a napriek upozorneniu to neopravíte, no, tak ste skrátili daň. Dobre. To je ten problém, že ho to neurobil napriek upozorneniu, ale to nespravil. Akože to, pán Kaliňák, prosím vás pekne, vy ste teraz mali takú akože dlhší monológ a ja sa v tejto téme nechcem veľmi rýpať, lebo to je akože vec, ktorá je mimo mňa. Ja len chcem reagovať na tú podstatu toho, že vy vlastne sa vyvinujete zo všetkého, čo ste obvinení a stále hovoríte, že vám ubližujú, že vy ste vlastne svätý človek. Už nie som. A všetci vás, prepáčte, že ste mediálne obviňovaní, tak? A že vás vlastne všetci vás mediálne obviňujú a vy ste vlastne svätý človek a všetci tí ľudia, ktorých ste vydali do tých nominácií po všetkých úradoch, ktorí voči vám vypovedajú, tak všetci sú vlastne klamári, lebo vy ste svätý človek a oni zrazu začali pre vás z nejakého čudného dôvodu klamať proti vám. A ja, toto ja nedokážem pochopiť, však tí vaši blízki spolupracovníci, s ktorými ste robili, ktorých ste nominovali, ktorých ste vyplácali, ktorých ste doplácali k mzde a podobné veci, tak tí ľudia z akého dôvodu by oni zrazu začali si na vás vymýšľať? Však treba sa niekedy normálne postaviť akože pred zrkadlo a povedať si, že tak áno, robil som veci, aké som robil, radšej budem ticho, však vy ste urobili aj také rozhodnutie, že ste sa stiahli z politiky, aj som tomu rozumel, nerozumiem tomu návratu teraz, ale však treba byť normálne akože trošku si uvedomiť realitu a keď vy budete hovoriť o tom, že odišiel stade Gašpar, hej, Bodorov nejaká rodina, tak zrazu už ste nemohli nejakým spôsobom vplývať, ale však ste tam mali Lučanského, ktorý bol ďalší váš nominant. Mohli ste si robiť, čo ste len chceli a aj ste si všetko robili. V konečnom dôsledku to videlo celé Slovensko. Dobre. Čiže teraz ako nejakým spôsobom sa snažiť tváriť, že vy za nič vlastne nemôžete a všetci celý svet sa voči vám spikol, je jednoducho klamstvo, pán Kaliňák. Ano, je to tak. Môžeme to 22 rozhodnutí, uzatvoriť túto tému, ešte vás nechám zareagovať. 22 rozhodnutí Ústavného súdu má presne ten istý názor, ako oni nechápu. Tak 22 krát Ústavný súd povedal, že boli ľudia nezákonne stíhaní, nezákonne väzobne stíhaní a podobne. Ale to nebolo k meritu veci, pán Kaliňa. Ale to nebolo k meritu veci. Keď ste raz nezákonne stíhaní, tak je to k meritu bolo veci. Bolo rozhodnutie samozrejme o tom, či tam mali byť takto, čiže, alebo čiže, nie. Čiže to nie je pravda. Pán Kaliňa, že neboli dôvody väzobné. Ale to už nechajme tak, lebo to nebudem vysvetľovať. Základ je v tom, že keď sa pýtate o ľuďoch, ktorí zlyhali a sú podozriví z desiatok miliónov daňových podvodov. A teraz im povedia, viete, že nemusíte za tých 10 miliónov, to, čo ste ukradli, štátu zodpovedať. Stačí, že nám poviete na nejaký predstaviteľov Smeru niečo. Tak to je ten prípad. Preto sú kajúcnici nedôveryhodní v celej Európe. Len vy ste na tom postavili celú pomstu, pretože sa jednalo aj o vášho šéfa Matoviča, ktorý takisto sa stal daňovým podvodníkom, ktorý takisto bol daňový podvodník. Dobre, pani, tu už ale sa pohybujeme v rovine, keď ťažko si budeme dokazovať zákon, a hovoriť racionálne, lebo toto sú naozaj domnenky aj z jednej, aj z druhej strany. Vám ešte takú politickú, pán Naď, no a tá politika býva niekedy aj trošku cynická. Nebol by pre vás dnes lepší Robert Fico ako ústavný právnik, než ako favorit volieb? Akože človek, ktorý poškvrnil spravodlivosť na Slovensku tak ako nikto nikdy v histórii Slovenskej republiky, by dnes mal byť predsedom Ústavného súdu.
Pane Bože, ja akože to si neviem ani predstaviť. Videli by sme tie rozhodnutia, ktoré by prichádzali z Ústavného súdu. Som rád, že ho prezident Kiska vtedy nevymenoval. A ja verím tomu, že ľudia mu dajú aj opätovne a znova ďalšiu odpoveď na jeho budúcnosť v septembri vo voľbách. Viete sa, ja na to tiež ešte trochu odpoviem. Ja som naopak rád. Dobre, tak, že budeme odpovedať obidva ja na otázky. Som naopak rád, pretože v opačnom prípade by sa nám táto katastrofálna vláda, ktorá tu bola, čo urobila so Slovenskom, veľmi ťažko porážala. Takže vďaka Bohu, že teda Robert Fico je v politike. A myslím si, že všetci to ľudia vidia. To nie je či o tom, to aj on tak videl, lebo chcel byť tým ústavným sudcom pretože, a veľmi sa o to snažil. Pretože dlhé roky sa ústavnému právu venoval. Ale čo je rozhodujúce, je, že to, čo sa tu stalo... Panáč, viete, vy máte tú tendenciu, že všetkých chcete urážať. No nie, však, ale to je pravda. Vy musíte mať nejaký nesmierny komplex. A túto to ukončíme, lebo to nepovedal. Stráca rácio. Od začiatku klamete, vážne ma vytáčate. Viete, či že vy rozprávate, nerozprávate mi o kľude. Ja vám poviem, že prestaňte klamať ľudí. Preto máte 2%, nikto vám neverí a nikto vás nechce. Dobre, a túto zastavím a poďme k tej obrane schopnosti. Až raz napíšete nejakú knihu, čo sa v živote nestalo. Potom môžete hovoriť. Nie, pán Biel. Ale stalo. Dobre. Tu je dôležité. Ten človek uráža ľudí o opiciách, myslím, o všetkých týchto veciach. Myslím si, že tu vás ešte nikto dneska neurazil, čiže tak to zastavme ja tomto, urážlivý, to je moja v tejto výhoda. Chvíli, jedna vec aby je k tomu tá, naozaj neprišlo. Dobre, jedna, okay. Posledná veta. Posledná veta. Ak super nedokáže urobiť nič, len urážať, znamená, že je slabý v argumentoch. To je celé. Ak super, dobre, dokáže robiť sa, nič, bude, len klamať, tak je klamať. Pozorným arbitrom nikto to nikoho urážať nebude. Aspoň teda, len, pokiaľ budem moderovať ja túto reláciu. Svoju vetu, okay, jednu, nech sa páči. Že, povedal som totižto, že urobil si docentúru z SBS-ky, že aký sa venoval ústavnému právu, lebo pán Fico sa naozaj ústavnému právu nikdy nevenoval. No, teraz môžem? Myslím si, že robil prácu, čo sa týka nutnej obrany. Ľudská, to je ústavné právo? A to je SBS-ka. A keď bol zástupca Slovenskej republiky pred Európskym súdom pre ľudské práva, to je SBS-ka? To je ústavné právo. Samozrejme, že ústavné. Ľudské práva. Pane Bože, jak toto je hlúpy človek. No, hlúpy človek. A už sa teraz nepoďme uražiť. Dobre. Viete, na čo je postavená ústava? Ústavné na dohovore o ľudských právach. To je základné prvé články ústavy. Viete, prečo ste vy zatvárali ľudí do karantény? Lebo ste si neuvedomovali, že to sú základné ľudské práva. To sú prvé články. Ja sa sami nebudem hádať. Dobre, ja sa sami nebudem hádať. Tak, ďakujem pekne. Vždy sa budem, keď budete niekoho urážať a budete klamať. Obrany schopnosť Slovenska. Áno, lebo hovoríte sprostosti. Páni, prosím vás. Obrany schopnosť Slovenska ešte nie po 10. Pozerajú nás aj mladší. Nepovedal som nič vulgárne, len keď dobre, viete, dobre, keď dobre. On povie, že ale základné sa ľudské práva nie sú súčasťou ústavy, s kým ostatní, sa chcete baviť? No, pán Kaliňák, ukľudnite sa. Okay. Ste nervózni, spravodlivosť. Obrany schopnosť Slovenska. Na akej úrovni dnes, pán Naď, myslíte si, že na základe toho, čo ste povedali aj na tlačovej konferencii dnes, je lepšia ako za vlád Smeru sociálna demokracia? To je úplne jedno, čo poviem ja, pán redaktor. Dôležité je, čo povie človek, ktorý je jediný naozaj na slovo vzatý na to, aby to povedal, aby to posúdil, a to je náčelník generálneho štábu. A náčelník generálneho štábu povedal, mimochodom náčelník generálneho štábu, ktorého vaša vláda vymenovala do funkcie, a teda na návrh vašej vlády, povedal, že obranyschopnosť Slovenska je najlepšia po ukončení pôsobenia mňa ako ministra obrany. To je fakt. To teraz neviem, či budete spochybňovať aj náčelníka generálneho štábu, ktorý má, neviem, 40 rokov praxe v ozbrojených silách, a ktorého ste vy vybrali. Či už aj ten je pre vás nedôveryhodný, či aj jeho nazvete hlupákom, ja neviem. Ale faktom je, že to povedal on. A zároveň je faktom, že toto, pán redaktor, diváci, toto nie je ani všetko to, čo rozpredalo a rozdala vlády Roberta Fica, tri vlády z ozbrojených síl. Vrátane takých destinácií, ako je Irak, Afganistán či Kongo, kde rozdávali zadarmo množstvo rôznej techniky, vrátane mimochodom 45 000 nábojov do húfnic, vrátane stoviek gulometov, vrátane obrovského množstva rôznej výbavy, dobre, ktorú sme tu dali, 3 milióny nábojov. Jednoducho, to je všetko pravda. To sú fakty. Podľa vás je aká, pán Kaliňák, v súčasnosti? Tak pozrite sa. Ak sa musí bývalý minister obrany chváli tým, že ho chváli jeho náčelník generálneho štábu, tak je to veľmi slabé. Ja si myslím, že ľudia vidia, že tým, že sa odozdali hlavné zbraňové systémy, ktoré chránili Slovensko, či už to bol S-300 alebo MIGI, to všetci vedia, o tom sa je zbytočne baviť. Odmietajú zverejniť, koľko munície odozdali, koľko munície máme na skladoch. Nemci to zverejnili, nie je to zaambujúce. To znamená, vždy sa snaží robiť ten ačohentizmus, kedy poukazuje na niekoho iného, že on je ten horší. A viete, čo sa stalo za vás? A toto je fantastický príklad.
On je na to, aby sa ospravedlnil z toho, že vlastne v rozpore so zákonmi daroval z bojovej služby jednotlivé zbraňové systémy. To znamená, nie zo skladu vyradených alebo nejaké staré veci, ale z aktívnej služby daroval protilietadlový systém, daroval MIGy a tvrdí, že ich nahradil. Ale veď patrioti sa stiahli, nové stíhačky ešte stále neprišli, mali preto MIGy slúžiť až do príchodu F-16. A myslím si, že to je zásadný problém. No, tie F-16 ste objednávali ešte vy a nie sú tu. Prečo? No, tak sa opýtajte, čo 3 roky robil. Tak vraj je tam zle napísaná zmluva, že keď bude dodávať ho meškať, tak tam nemá žiadnu sankciu. Tak strašne ste miláčikom Spojených štátov, pán Naď, ako hovoríte vždy, no tak ste to tam hada mohli vybaviť, že by sme sa kúsok predbehli, že by nám tu robili skorej. Ale viete čo, ja by som chcel k tomuto materiálu, ktorý tu teraz ukazoval. Lebo to dostalo tam ja by som si, aby som zareagoval, tak by som si dovolil zacitovať tie najvážnejšie veci hneď od čísla 1, teda od prvej. Hej? Čiže ten Smer strašne rozpredal tie všetky zbranie a to je PK-12. Viete, čo to je? Prosím vás pekne. Teraz poďme, akože to je polná kuchyňa. Teraz poďme. Áno, presne, lebo toto dokazuje vaše absolútne klamstvo. Moje klamstvo. A toto dres je čo? Dres umývací Antikorovi, tak to je zmena. To si myslím, že je dobre, úplne dobre. Zásadné. Dobre, nemusíme byť ani sarkastickí. Bola tam munícia, boli tam náboje, boli tam delostrelecké granáty. Asi myslím, o to skôr išlo. Ja si myslím, že je tu jedna veľmi dôležitá vec. Tuto by som si rád na to poukázal. Kukla vysadkárska. No, a to je organizácii Nota Bene, čiže myslím si, že sme znížili. A úplne najväčšia pikoška, čo sa mne tu tiež páči v tých zoznamoch, sú tu plno riadkov, je gulomet vzor 43 Goriunov, to je prosím toto. Dobre, čiže aby sme sa rozumeli. Aby sme sa rozumeli, rozprávame sa o obrany schopnosti alebo rozprávame sa o tom, kto to tu ako rozpredal a kto komu čo všetko daroval? Rozprávame sa o tom, že pán Naď presne ako zvykne, absolútne demagogicky vytiahne veľký zoznam toho, jak sa strašne rozpredala celá obrana, na tlačovke sa rozohňuje, ako teda strašné veci zmizli z tejto krajiny. A potom zistíme, že za celých 10 rokov na slova Smeru, že naša obrana je narušená, že sa má brániť tak, že povie, viete čo, ja si myslím, že nemáte pravdu, pretože som urobil toto. Toto sme dali Ukrajine a toto sme spravili. Ale on namiesto toho sa snaží vždycky očierniť aj tých ostatných, tak ten Smer. Slovo, Pavel, a ja by som ešte doplnil, nepočkajte, ja vás nechám, aj pomerný čas nechám. Posledné tri vety, pretože hovorilo o Afganistane, o Iraku a o Kongu. Áno. Takže do Konga sme konkrétne poslali pračku. Nie. Jednu pojazdnú dielňu. Nie. Tak viete, v tomto zozname to je napísané. No, akože 25 tisíc kusov vyzbrojenia. Viete čo, ja vám poviem presne. Dobre, ja už potrebujem naozaj zareagovať, lebo tuto pán Kaliňák chce zabiť tú reláciu vyťahovaním nejakých kukiel, ale ja chcem hovoriť o podstatných veciach. Nechcem ju zabiť, ja vám chcem len povedať. Dobre, takže napríklad v tom zozname je 3 kusy vrtuľníkov MI-24, to nájdete, prosím, ktoré boli predané za 756 690 €. Čiže jeden vrtuľník za približne 250 tisíc. Pán Kaliňák, keď mi kúpite jeden vrtuľník za 250 tisíc, ja ho bez problémov od vás kúpim, aby som ho mohol predať ďalej. Uh-huh. Obrnená technika, napríklad jeden kus sme našli za 3641 €, to bolo nejaké BVPčko, ktoré za 3641 € sa predalo. To sú v poriadku tie ceny? Alebo to, že ste si zobrali z ministerstva obrany ako minister vnútra pásovú bojovú techniku, ktorú ste následne dali svojmu kamarátovi Hambalkovi, ktorý potom na tom cvičil slovenských brancov. To je v poriadku? Klamete. Nie, vôbec neklamem. Klamete. A zároveň, teda, keď už hovoríte o tých veciach, čo ste dali... Vy ste sa sám usvedčili. Týmto zoznamom ste sa sám usvedčili. Dobre, dovolte mi ešte pokračovať, lebo znova mi skáčete do reči. Koľko chcete času? Takže, ešte raz. Tu sú tie veci, ktoré boli darované. 3 milióny kusov nábojov. 3 milióny kusov nábojov. 45 tisíc kusov munície do húfnic. 24 samotných húfnic, pán Kaliňák. To je to, čo ste darovali. A čo sme za to dostali naspäť? Nula. A to som preskočil množstvo iných vecí. Vrátane protipancierových systémov a podobné veci. Za to všetko sme dostali 0 €. To sme rozdali vašim rozhodnutím. Dobre, čo sme my urobili? V akom režime to išlo? Bolo to vyhlásené za prebytočný majetok? To znamená, z tohto pohľadu to urobila sa medzinárodná zmluva presne tak s tými krajinami a sa to jednoducho odviezlo. A to isté, keď hovoríte, pán Kaliňák, o tom, že čo sme dali my alebo nedali, tak my sme za tú S-300, ktorú naozaj ani tri vlády Roberta Fica nedokázali nejakým spôsobom opraviť. Za BVP-1, ktoré neboli v štruktúre ozbrojených síl, pán Kaliňák, čiže klamete. Za MIG-29, ktoré vy ste nedali servisovať a preto už neboli dostupné. Budú asi uhasičov, nejte BVP-čka. Dobre, pán Kaliňák, znova mi skáču. Dobre, čiže za toto všetko
sme dostali kompenzáciu, ktorá je vyše 1 miliardy eur. Dneska to povedal aj minister obrany, som zachytil v jednej z televízií, že okrem tých Viperov, keby sa nerealizovali, hovoríme o približne hodnote 800 miliónov. Plus Viper je to 1,5 miliardy eur, ktoré sme dostali naspäť. A ja sa nemusím obhaľovať tým, že náčelník generálneho štábu ma chváli. On ma nechváli. On hodnotil obrany schopnosť Slovenskej republiky a povedal, že tými rozhodnutiami, ktoré spravila táto vláda, sa dostala na najvyšší úroveň, ako kedy mala pán Kaliňák. A to je pravda. Viete, a môžete sa smiať, môžete sa nejakým spôsobom akože cynicky tváriť a vyťahovať tu nejaké kukly. Ja vám hovorím, že ste rozdávali, a to pozor, to najpodstatnejšie som ešte nepovedal, to poviem, to je jedna veta. A to je tento vývoj v ozbrojených silách. Viete, keď niekto hovorí zo Smeru, že za vlády, kde ja som bol minister obrany, sa najviac znížila obranná schopnosť, že sme všetko rozpredali, tak ja hovorím, že v roku 93 sme mali napríklad 995 tankov. A keď ja som prišiel ako minister, sme ich mali 30. Kde je tých 965 tankov, ktoré za 20 rokov zmizli, lebo v žiadnych zásobách neboli a ani v ozbrojených silách nie sú? Čiže kde išlo tých 900 tankov, alebo kde išlo tých 1100 BVP-čiek, ktoré zrazu zmizli? Dobre. Dobre, pán Kaliňák, môže zareagovať, ale ešte, prosím. Ešte raz. Tak, ja som ešte jednu pikošku chcel, prepáčiť, akože pán reaktor. To vecne, pán Kaliňák. To je vecne. Zvykte byť vecne, dneska nie ste naozaj. Lebo, poďte sa, pán. Ja som veľa takých akože vecí, kde sa robíte lepším ochotný akceptovať. Ale keď klamete alebo uražate mojich kolegov, tak samozrejme nebudem ticho. A to je to, no to je presne, že teraz ste sa sami pristihli. Za mnou stoja fakty. A toto je váš dokument, ktorý vy ste dali. Nie, hej? To je dokument ministerstva obrany. To znamená, do Národnej rady. Riadite to ministerstvo naďalej, takže čo sa bavíte? Je to na vašu žiadosť. Za túto poctu. No, čiže to len akože, aby sme vedeli, mali ste včera so sebou pána poslanca Šeligu, tak napríklad sme hrozne rozdali do jeho obce Hruštín javu 350. To je v tom zozname. Dobre, ale poďme k tomu, čo je podstatné. Lebo to je máte v tom zozname, tak strašne kvalitne ste nás chceli vlastne. No a poďme k tomu Kongu. V rámci Konga tu píšete, že raz, za 68 tisíc, tu ste ho vytiahli, povedali ste, toto ten Smer rozdá. No, tak ja komentujem, že prečo klamete. A tu máte napísané, Kongo 68 tisíc, pračka. To je jedna z vecí, áno. PTDA je pojazdná tanková dielňa, áno, automobilová, áno, za 5000 eur a S28, čo je sústruh, je za 6970. To je to celé Kongo. Chýba vám tam ešte tu máte 3 Kongo. No dobré, nemáte asi celý, áno, ten zoznam. Lebo potom je tu Iránska republika, ktorá dostala naozaj nejaké samopaly a náboje. 3 milióny. Boli sme tam na misii, že? Čiže bolo tam priamo naši vojaci vyslaní. Nie, to bolo dar Afganistan, vláde, to nemá s našimi vojaci. To je v poriadku, ale boli sme tam na misii, ktorú sme my stiahovali. Prečo ste dali konfliktnej zóny, ste dali zbrane? Prečo? Však ste predlžovali ste konflikt. No, hej. Dobre, teraz sa pozrite, aby som vám nehovoril, aby ste sa neurazili, že ste nevedomí. No. Čiže z ktorého je táto správa dátumu? 2006-2010. No. Kedy bola vojna v Iraku? 2001-3. Výborne. No. Tak jaká konfliktná zóna? Aha, čiže tam neboli žiadne. Čiže už vojna nebola? Aha, to bola, ježiš, pán Kaliňák. No. Dobre, čiže niekto sa má uvidia kvôli takého, akože vojnový konflikt skončil. Čiže dneska tam je mier, aj pred rokom tam bol mier, že tam bol mier. Vďaka tej vojne tam nie je asi kľud úplný, ale vojnový konflikt tam priamo neprebiehal. Ale pále prebiehal, preto by tam boli vojakov. No jasné, keď vás pristihnem, že nemáte pravdu. Pre našich divákov. A to isté platí, nie, podstatné je to, že pán Naď chcel povedať, že my klameme. Pretože aj v Afganistane, aj v Iraku, čo hovoril, že sme tam odozdali niektoré zbraňové systémy, pretože keď odchádzala odtiaľ naše jednotky sa stiahovali, tak samozrejme to nemalo význam. A po druhé, povedzte mi, do ktorej zbraňového systému používame tú muníciu 152 mm momentálne v našich ozbrojených silách? Ideme do detailov. Do dnešného dňa tam ešte máme 152. Do dnešného dňa? Vedomosti a tak ďalej. Nemá to, myslím, zmysel pre divákov. Poďme ku konkrétnym témam. Ja len preto to spochybňujem. Veľkou témou bola právna analýza o darovaní S-300. Dlho sa dostávala na svetlo sveta. Nakoniec ste ju zverejnili, nepresvedčila úplne všetkých. Odbornú verejnosť v podstate vôbec nie. Aspoň toľko, koľko som sa mal možnosť rozprávať s pánom Vincentom Bujňákom a ďalšími. A zasadíte sa o to, aby tá zmluva bola v dohľadnom čase zverejnená? Myslím, tá medzinárodná, ktorá ešte stále zverejnená nie je? Ešte raz. Nesúhlasím s vami, že odborná verejnosť to neakceptuje. Keď to akceptoval minister spravodlivosti, keď to akceptovala právne oddelenie vlády, keď to akceptovalo právne oddelenie pani prezidentky,
tak mi nehovoríte, že to, že to odborná verejnosť neakceptovala. To, že pán Bujňák z nejakého dôvodu, o ktorom si môže mysleť svoje, ako keby predpisoval veci, ktoré Smer potom tlačí na tlačových konferenciách, to je v poriadku, to je jeho názor, ja mu ho neberiem. Nech sa páči. No, bolo tam viacero takých názorov ústavných právnikov, ktorí hovorili, že táto analýza nepovedala presne, neodpovedala na tú otázku, na základe čoho ste ten systém darovali na Ukrajinu. Prosím vás pekne, nechajte ma dorozprávať, lebo nemám pocit, že by ste tak skákali pánovi Kaliňákovi do reči. Čiže ešte raz. Bez problémov sa mohli dohodnúť tí odporcovia darovania MIGov, to znamená Smer, alebo Hlas, ktorý síce v Nemecku tvrdí, že chceme, aby MIG boli darované, a potom na Slovensku je proti. A mohli dať dokopy 30 podpisov, alebo koľko je potrebné, myslím, že 30, na ústavný súd. A ústavný súd je jediná autorita, jediná, ktorá môže rozhodnúť. Ale moja otázka stála zhruba tak, že či zverejníte, alebo zasadíte sa o zverejnenie tej zmluvy medzinárodnej, aby sme si to mohli celé prečítať a posúdiť. Medzinárodná zmluva bilaterálna medzi Slovenskom a Ukrajinou je medzi dvomi krajinami, kde obidvaja partneri musia súhlasiť s tým, či súhlasia alebo nesúhlasia, či sa odtajní. Ja vám hovorím, že som na 99,9% presvedčený, že v momente, keď skončí vojna na Ukrajine, sa všetky dokumenty, ktoré sa týkajú vojenskej pomoci Ukrajine z rôznych krajín odtajnia. A preto opäť klamal pán Kaliňák, keď hovoril, že Nemci zverejnili, lebo Nemci práve že nezverejnili ani 1% z tých vecí, ktoré dávajú. A mnoho iných krajín dokonca o tom ani nehovorí. Ešte u nás sme úplne najviac dávali informácií snáď do všetkých krajín, čo sa dávalo alebo nedávalo pán Kaliňák, lebo tie krajiny nechcú pomáhať Rusku, aby tí vedeli, čo sa tam dáva, a preto o tom nehovoria. Dobre, takže a toto ja ako minister obrany viem. Takže keď vy nebudete nejako iniciovať? Ešte raz. Minister obrany povedal. Lebo tá S-300, ja dostanem otázku od pána Bielika. S-300 už je na Ukrajine, to znamená, tam čo ešte sa má utajovať na tej zmluve? Ale to je rámcová zmluva. Tam sú potom jednotlivé súčasti, ktoré hovoria o konkrétnych konkrétnej pomoci. My sme hovorili vždy o tom, aj sme to povedali verejne, že ide munícia, alebo že ide S-300, alebo ide neviem čo. A potom jednoducho tie konkrétne čísla, ktoré tam sú, no tak tie sa zverejnia potom, čo konflikt skončí. Nebudeme predsa pomáhať agresorovi z Ruska, aby sme hovorili presné veci, ktoré sa tam dali v akom počte. Agresor z Ruska určite bude potrebovať strašne dôležitú informáciu, že za koľko peňazí ste vyprázdnili naše sklady. Tak to je pre aká bojová hodnota. Aké sklady, pán Kaliňák, keď vy sám hovoríte, že tie sklady boli prázdne, že sme to nedávali zo skladu, ale že sme to dávali priamo zo štruktúry. A pritom ja veľmi dobre viem, ako to bolo. Ja veľmi dobre viem, čo sa uchovávajú v muničných skladoch, tie som myslel. Áno, to znamená, aby som bol úplne presný. Nemecký minister povedal, že Bundeswehr má k dispozícii 20 tisíc 155 mm nábojov, alebo teda munície. A to, rozumiem, 120, to čo dali doteraz, to povedal tiež, hej? To znamená, že ja som sa vás pýtal, koľko munície teraz máme. To sa vás pýtal Robert Fico. Ja no sa vás nepýtam, že koľko toho ste dali. My sme chceli, aby ste zverejnili, koľko munície 155 mm máme k dispozícii. Vy asi viete, že to je utajovaná informácia však. Tak potom ju nezverejňujte, keď je utajovaná. No, len hovoríte tu, že ja som klamár. Ja som klamár, keď poviem, že Nemci zverejnili a nezverejnili. No nezverejnili. Povedali, že koľko majú munície? 20 tisíc kusov. Keď majú 20 tisíc, povedali, že majú k dispozícii 155. Na to, aby dali ešte Ukrajine. To neznamená, že toľko majú len. To znamená, že nepovedali vám, koľko už doteraz dali. Dobre, jednoducho, pán Kaliňák, vy sa do toho nerozumiete, vy sa snažíte akože pôsobiť, že viete, ako to je, ale ja som okolo toho stola sedel. Ja som s tými 60 ministrami obrany, ktorí dávali tú techniku a tú muníciu na Ukrajinu, sedel okolo stola. Ja som tie čísla počul. Vy ma nepoučujte, lebo vy ste voľakedy boli minister, ale už dávno nemáte informácie. A vy sa snažíte pôsobiť, že viete, o čom hovoríte, ale neviete, ja hovorím, o čom hovoríte. Čo vyhlásil nemecký jediné, čo ste, minister, že Nemecko má že ešte vedia na 20 tisíc. Nie, že má k dispozícii 20 tisíc. Z toho, o čom sa rozprávame. Pán Kaliňák, aký toto Nemecko bude mať záver? Noviny klamali. Nemeci musia mať milión. Pán Kaliňák, aký toto bude mať záver, ak ste naozaj presvedčení o tom, že došlo k protiústavnému konaniu v súvislosti so S-300, si viete predstaviť, že celá vláda, dneska stojí pred súdom náš prezident bývalý, celá vláda, 16 ľudí sa postaví pred súd a bude zažalovaná za to, že darovala štátny majetok? Ale MIGy to boli, nie S-300, ale vás opresním. Ja vám poviem pravdu, že Slovenská republika je tak v strašnom stave, že momentálne mňa menej zaujíma toto, čo tu hovorí pán Naď, ako ma zaujíma, že ľudia majú zásadný problém, ako sa vysporiadať s zvyškou cien potravín alebo s brutálnym nárastom hypoték. Takže týmto smerom brutálnym nápastom. To som nepovedal, že nepoviem. Ja hovorím, že to je prvé, čo budeme riešiť. A potom sú príslušné orgány, ktoré dostanú priestor na to, aby preskúmali všetky tie odborné, strašne vymyslené veci o tom, že či to bolo možné, alebo to možné nedalo. Dnes je nepochybné, že nielen naša ústava, podľa viacerých odborníkov, a myslím si, že to boli práve ústavní právnici, ale aj medzinárodné právo bolo porušené týmto darovaním. Medzinárodné právo. Jednoznačne,
Pretože vy musíte dodržiavať určité zmluvy, ktoré ste zaviazali. Buď ich vypoviete predtým, teraz myslíte alebo na to, že Ruská federácia mala exkluzívne právo na MIGI a respektíve na opravy a tak ďalej. Musíte vy vypovedať. A museli dávať súhlasiť na ďalšie retransport. Dobre, tak to musíte, na toto musíte zareagovať. Musíte odstúpiť, alebo nejakým iným spôsobom. Na toto musíte zareagovať naozaj. Pán Kaliňák, ja viem, že vám tie noty píšu v Moskve. Rozumiem tomu. A rozumiem aj tomu, že v Moskve vám napísali... A toto je presne preto, si zaslúžite. A presne preto to vám budem hovoriť. Pretože na rozdiel od vás, ja som v Moskve nebol, ale aby bolo jasné. Ja som bol v Moskve? Ešte raz. Fakt? Čo je dôležité? Skočili ste mi do reči, pán Kaliňák, nechajte ma rozprávať. No, tak čo vám mám povedať, keď klamete? Prestaňte klamať a môžete rozprávať. Ešte raz. Tak vy ste práve že zaklamali, lebo vy ste povedali, že zmluva s Ruskom by musela byť vypovedaná. A vy viete, ako právnik úžasný, fantastický, že jednoducho tu je nejaká charta OSN, ktorá hovorí o tom, že keď sa pomáha krajine, ktorá je napadnutá, tak bilaterálne zmluvy o vojenskom materiáli neplatia. Faktom je, ale viete o tom? Nechajte, na toto sa pýtal, pán Riek, toto je pýtal aj minister hospodárstva Richard Sulík svojho času, keď vám kladol túto otázku, takisto, či nebudú porušené zmluvy s Ruskou federáciou. A však túto odpoveď dostal. A to je jednoducho jasné. Charta OSN hovorí, že keď niekto je považovaný za obeť vojnovej agresie, čo Ukrajina oficiálne je, tak jej môžete pomáhať vojenským materiálom a keď máte nejakú bilaterálnu zmluvu, ktorá by to zakázala, tak neplatí, lebo charta OSN je nadriadená. Vy ako právnik by ste to mali vedieť, ale tak vidím, že vaša kvalita právnická je naozaj vysoká. Druhá vec. Ja, aby neurazil. Aby bola veta, aby nezaútočil. Druhá vec. To by nebolo. Druhá vec. Vy hovoríte, že prvá vec, ktorá vás najviac trápi, je tá chudoba ľudí, že nevedia, čo žiť, ale zároveň ich vyposlali. Ale zároveň ste ako prvú vec dali trestné oznámenie. Vy hovoríte, to budete riešiť potom. Vy ste už dali trestné oznámenie aj za S-300 zhodené zo stola. Dali ste na celú vládu za MIGI, akože absurdné. Čiže toto je vaše politikárčenie. Robiť trestné oznámenia, váš synovec to tuším robil, asi bude mať také dobré právne vzdelanie ako ďalšia vy. Uražka. Čiže jednoducho... Potom mu neskáčte do rečí, keď on nedokáže povedať dobre vetu ale bez toho, klamete v aby niekoho vete, pán neurazil. Neklamem. Vy ste povedali, že som miláčik. Ešte ste povedali, že som miláčik USA, viete. Že to tvrdíte? Ja som to nikdy netvrdil, to je ďalšie klamstvo. A dovolím si povedať, že keď bol niekto miláčik, tak to ste boli vy, keď ste sem doniesli teroristov z Guantanama, aby ste si mohli robiť fotku v Bielom dome. Prečo ste takže nevrátili? Však už časť odišla stadiaľ to sama a už aj zomreli v zahraničí. Viete, tí vaši mierumilovní ľudia z Guantanama, ktorých ste si doniesli sem, aby ste mali fotku aj s Ficom v Bielom dome. Takže toľko k tomu, kto je miláčik. A teraz klamete zase, absolútne. Akože v čom som klamal? Boli ste, urobili ste si fotečku, doniesli ste teroristov. Hej, a boli sme prečo v Bielom dome, viete? No však áno. Bolo vám poďakované za to, že ste doniesli teroristov. Ale áno, ale áno. V Bielom dome sme boli riešiť spätný tok plynu na Ukrajinu. To sme boli riešiť v Bielom dome, vtedy v 2014. V Bielom dome ste boli... Guantanamo bolo 2008. Vy si pletiete roky. Vy ste boli dvakrát si urobiť fotečku, ja si to veľmi dobre pamätám. No, ale a zároveň... to bol George Bush, to bolo niečo úplne iné. A George Bush nie je prezident americký. Áno, lenže to bolo kvôli vtedy, keď sme vybavovali... Pán prestaňte klamať, vám vážne hovorím. Vy ste klamať, každom slove klamete. Každom slove si vymýšľate a klamete. 2008, čo vám keď hovoriť? Som bol v Bielom dome s Georgeom Bushom, tak sme vybavili Slovakom cestovanie bez víz do Spojených štátov. To bola ďakujem ten dôvod návštevy. Výborne, super. Hej, lebo vy, no fakt, vidíte? Akože, niečo je za nami výsledok, vy nemáte ani jeden. Výsledok no, a v 2014 bol tento dôvod. Pán takže pán Ak, prestaňte klamať. Ste, akože, jednoducho, v Bielom dome ste boli pýtať povolenie na reverzný tok plynu? To, prečo máte 2%, to, je preto, percent, lebo ukáže, od začiatku, 4,7 včera v prieskume. Klamete. To je preto, prečo vám ľudia neveria. Včera v prieskume. Máte stranu, kde je 5 ministrov a vy musíte dať do čela ženu, ktorá nebola vo vláde, lebo vám nikto neverí, aby ste sa neprasili. Nie, nedávali... A kedy pán, pochopíte, že toto vám hovoria ľudia, čo si o vás myslia, nie je váš náčelník. Pán Kaliňák, vám ľudia hovoria to, čo vám hovoria už niekoľko rokov. A myslím, že spravodlivosť si vás nájde. Poďte, prejdeme sa spolu po ulici. Pán, jak to bude vyzerať? No veru, veru. Pán, musím vás už zastaviť. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas. Skúste nemať ochranku, jak ju teraz ešte stále máte. To hovoríte vy, koľko ste umali ešte po odklone z funkcie, pán Kaliňák? A váš predseda koľko? 3/4 roka alebo rok? Dobre páni, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si našli čas. Nezhodli ste sa v podstate na žiadnej z tém. Ono je to asi príznačné na súčasnú situáciu, pre súčasnú situáciu na Slovensku. Tak hodol niečo so Smerom, tak by som robil niečo zle potom, viete. No, ďakujem vám ešte raz veľmi pekne a verím, že sa stretneme v niektoré z ďalších tém dňa ešte pred 30. septembrom, keď nás čakajú predčasné voľby. Veľmi rád, ďakujem pekne, dovidenia. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste nám dnes večer venovali. Budem sa na vás tešiť opäť v pondelok v rovnakom čase o 19:50. Dovidenia.